V tomto videu zo série o inteligentnej domácnosti sa budeme venovať inteligentnému osvetleniu. Aby ste mohli osvetlenie regulovať, potrebujete mať k tomu vhodný svetelný zdroj a riadiacu jednotku. Ja som použil najjednoduchšiu sadu Philips Hue. Táto sada umožňuje aj ovládanie pomocou inteligentných hlasových asistentov. To bude v ďalšom pokračovaní. Všimnite si parametre. V tejto štartovacej sade asi za 60 eur sú 3 žiarovky po 9 W a riadiaca jednotka a stmievač. Pozrieme si, tu je návod na použitie, horný riadok v angličtine. Balenie obsahuje riadiacu jednotku osvetlenia, ktorá je možné použiť až pre 50 žiaroviek. Stmievač, ktorý je možné umiestniť pomocou magnetickej úchytky alebo iného upevnenia s krutkami, a 3 žiarovky, ktoré majú v sebe bezdrôtové ovládanie a je možné ich riadiť na diaľku. Riadiaca jednotka sa pripája pomocou Ethernetu. Tu vidíte magnetické uchytenie vypínača. V prvom kroku treba všetky 3 žiarovky naskrutkovať. Riadiaca elektronika bola napájená do siete. Pozrieme si ešte spotrebu jednotlivých žiaroviek, 8,7 až 9,3. Dokopy 26,1 W, čiže keď to porovnáme, tak 3x9 W viac menej to zodpovedá. Pripojím riadiacu jednotku k napájaniu a k ethernetovej sieti. Po nejakom čase, asi 20 sekundách, sa spáruje s vypínačom. Z vypínača netreba zabudnúť odstraniť fóliu, ktorá blokuje batériu počas prepravy. No a pomocou tohto vypínača môžete svetlá zhasínať, rozsvecovať. V tomto prípade sa rozsvecujú, zhasínajú, stmievajú všetky svetlá súčasne. Toto video úmyselne nie je zrýchlené ani pretože, aby ste videli, aká je doba odozvy, čiže niekedy žiarovky nezareagujú na ovládanie naraz. Samozrejme, žiarovky si zapamätajú nastavenú úroveň jasu a pri nasledujúcom zapnutí ju automaticky obnovia. Ideme ovládať žiarovky pomocou mobilnej aplikácie Philips Hue. Stiahneme aplikáciu z aplikačného obchodu, spustíme aplikáciu. No a zatlačením tlačidla na riadiacej jednotke sa riadiaca jednotka spáruje s mobilnou aplikáciou. Teraz ideme nastavovať jednotlivé miestnosti. Tu vidíte, aké typy miestnosti predefinované môžete nastaviť. Urobíme to tak, že 2 žiarovky dáme do obývačky a 1 žiarovka bude kuchyňa, čiže vytvoríme 2 miestnosti, obývačku a kuchyňu. Máme len žiarovky, ktoré umožňujú stmievať, takže nebudeme môcť meniť farbu osvetlenia, ale to nevadí. Zase všetko s mierou. Takže máme to nakonfigurované a môžem začať skúšať aplikáciu, čiže zapnem žiarovku v kuchyni, aby som to mal prehľadné, tak žiarovky si takto na stole v cvičných objímkach prehodím, aby boli vedľa seba 2 z obývačky a 3. z kuchyne. Takže zhasnem svetlo v kuchyni a rozsvietím 2 svetla v obývačke. Zatiaľ svietia rovnako. Samozrejme, už na tomto paneli môžem ovládať intenzitu osvetlenia, rozsvecovať a stmievať žiarovku v kuchyni. A samozrejme, po prepnutí do obývačky môžem rozsvecovať a stmievať žiarovky v obývačke. Zatiaľ obidve súčasne, to mi samozrejme nevyhovuje, pretože jedna môže byť napríklad náladové osvetlenie a podobne. Preto si vytvorím scénu, základnú scénu. Môžem si zmeniť obrázok. Tieto obrázky zodpovedajú nejakým prednastaveniam. Sú k dispozícii aj prednastavené scény, napríklad plné svetlo alebo
tlmené svetlo. Pre každú žiarovku si nastavím individuálne úroveň osvetlenia. Keby som mal drahšie žiarovky, ktoré umožňujú meniť farebný odtieň bielej alebo RGB farby, tak by som si nastavil aj farby. No a môžem to otestovať. Vyskúšam prednastavené scenáre, nočné osvetlenie, osvetlenie s maximálnou intenzitou. To isté v kuchyni. Tie obrázky vlastne predurčujú na prednastavenú atmosféru. V mojom prípade sa to nedá použiť, keďže mám len žiarovky tepla biela s farebnou teplotou okolo 3000 Kelvinov, takže môžem nastaviť maximálne úroveň osvetlenia. Aj v tomto prípade mám predefinované scény minimálne nočné osvetlenie, tlmené osvetlenie a plné svetlo. Takže teraz pri ovládaní už môžem do hry zapojiť aj scény pre jednotlivé miestnosti, čiže v obývačke. Keď si zvolím mnou predefinovanú scénu, najprv vyskúšam nočné osvetlenie v kuchyni, úroveň osvetlenia, ktorú som nastavil. Prejdeme si ešte nastavovanie, čiže prehľad miestností, prehľad žiaroviek, ich priradenie jednotlivým miestnostiam, vypínače a ďalšie vládacie prvky, môžu tam byť aj pohyblivé senzory. Ak máte televízor Philips, ktoré umožňuje ambientné osvetlenie, tak ho môžete zosynchronizovať so svetelnou sústavou Hue. Samozrejme, keď máte prednastavený scenár a zapnete, vypnete vypínač, tak scenár sa zachová. Ako náhle už začnete meniť intenzitu osvetlenia, tak vypínač v miestnosti má prioritu pred bežným osvetlením. Takže keď k vám príde stará mama a bude strážiť vnúčata a bude si chcieť rozsvietiť alebo zhasnúť pomocou vypínača, tak to bez problémov dokáže. Tu vidíte, že v mobilnej aplikácii sa prejavuje aj ovládanie. Vyskúšam, čo sa stane, keď žiarovky aj riadiacu jednotku odpojím od elektriny. Po opätovnom pripojení žiaroviek žiarovky svietia na plný jas. Je to logické, pretože to isté sa stane, ak necháte v obvode klasický vypínač, zapnete a vypnete, prípadne keď sa preruší alebo obnoví dodávka elektriny. Takže bez ohľadu na to, či sú žiarovky vypnuté alebo zapnuté a na akom úrovni jasu sú, tak po zapojení elektrického prúdu žiarovky svietia na plný jas, ako keby boli zapnuté vypínačom. Odpojenie riadiacej jednotky od napájania žiarovky nemení. V pokračovaní vyskúšam ovládanie žiaroviek pomocou hlasu cez digitálneho hlasového asistenta.